Takže zdravím všetkých Slovákov a Čechov, s vami je vždy Tadeáš a dneska tu budeme mať 24. let's play z našej série z Minecraftu a dneska tu budeme stavať v našom svete dom na strome. Ale dôvod, prečo idem teraz do domu, je ten, že neviem, ako sa to stalo. A neviem, asi sa to nejako buglo, ale pozrite sa. Ja som sem dával proste skoro 6 takú kameňov. Ani jeden tu není kameň. Pozeral som sa do všetkých častiach, pozeral som sa všade a proste nič som nenašiel. A neviem, či mám minulý diel vydávať vôbec, ale určite ho vydám. A aby som už nemusel znova natáčať, lebo už ma to trošku unavuje natáčať po sebe 6 dielov. Toto je teda 5, ale už ma to trošku unavuje. A preto som si dal aj pauzu a preto som si dal pauzu od 4. dielu a teraz budem natáčať tieto 2 diely po sebe, ale musel som si dať pauzu, lebo proste 4 diely po sebe, je to ťažšie, než si myslíte. No a teda my teda ten dom spravíme na tomto strome a zobral som si veľa vecí, čo sme naťažili v tej dedine, keď sme búrali ten barák a teda mám tu teda veci z toho baráku a som zvedavý, či aj niektoré využijem vôbec, ale toto celé dáme dole. Možno trošku aj tento dáme preč z tohto stromu listie. No a teda fakt som z toho trošku smutný, že fakt som z toho fakt úplne, že je hrozne smutný, že nejak sa to zase buglo práve mne. A to drevo, teda ten kameň zase nemám. Proste 6 stakov, 10 minút, no aj keď tak 8 minút ťaženia. Ale aj tak proste je to škoda, ale no nič už sa nedá s tým spraviť. Ale to už je teraz mi trošku jedno. A poďme sa naplno vrhnúť na stavanie tohto domu. A teda nebude úplne, že proste všetko bude veľké, ale spravíme aspoň nejaký taký. No a tuto bude drevo, tuto proste bude klasika, tento dom bude bez dverí, som sa rozhodol, takže som preto ani žiadne nevyrábal, bo mi to aj na dreve trošku zobralo. No a teda takto teda vyzerá základná pozícia, ešte tu pridáme jeden blok a zakrieme to a tuto bude, ako je tento otvor, bude teda strecha. No a ten, nebude tu strecha, ale bude tu taký balkón a bude tu taký peknejší výhľad na tieto okolné veci a teda bude to vyzerať nejak takto, tieto 3 bloky dáme preč a teda takto to bude teda pekne vyzerať a chýba mi pár tých fencov, ale nevadí to, lebo tento fence môžeme dať sem. Tu sa takto pekne pozrieť na balkón, na les. Je odtiaľ to pekne vidieť. No a tento blok ešte vyťažím a tu teda dám 2 bloky. Dobre, pekne. No a teda dáme tu nejaké veci do zeme a tak proste. No a teraz by ma napadlo, že tuším, neviem, či som si zobral, no takže som si vôbec nezobral craftingy. Myslel som, že som zobral nejaké craftingy, ale nezobral som ani jeden. Takže dáme tu takto craftingy. Do rohov dáme drevo a ešte sem nejak
pridáme. Takže dva craftingy spravíme, drevo si spravíme, no a tuto ešte spravíme takto hrebrík a ten bude viesť na ešte vyššie podlažie, kde budú také rôzne, kde bude proste dá sa povedať perspektíva a ja neviem, čo to je za zmysel, čo to je za slovo, takže poviem to inak, bude to taká výhliadka lepšia, lebo toto je úplne že len balkón a toto bude taká výhliadka. No a ešte použijeme niekde tieto schody, ktoré by som použil tuto. Takže to je jedna vec. A druhá vec bude takto schody, aj keď tuto to nesedí, takže dáme to tu preč. Au, malý zombík. Zabijeme tu? Nie. Čo sa ale crafting otvorím? Dobre, nezabije ma. A na tá časí čas je 6 minút a 14 sekúnd, teraz 15 a tak ďalej. No a tuto by som tiež niečo chcel dať, ale úplne neviem teraz čo. Takže dáme tu crafting. Pekne. Dobre, tu máme teda tieto schody. A ja by som ich asi už nezakrúcal nejak moc. No a tento blok môžeme odťažiť a dať si chleba. No a ešte by som spravil nejaké okná. Takže napríklad to budú takto dve okná. A môžeme si tu keby niečo aj zavrieť tie okná. A jedno bude teda, jedno bude tuto, môže byť, tiež zavrieme a ešte mám nejaké materiály, už žiadne, schody by som ešte použil, takto, niekde, skeleton do mňa búcha, takže nič, radšej si takto zabetonujem, by som to povedal. No a toto takto určite nebude. Tuto dáme drevo a už len také zbytky spravíme. Tak, strecha, aby keď by pršal, tak nebude pršať priamo na nás. A spravíme si okienko. No a už máme doregenerované životy, všetko máme, nič nehrozí, takže ja myslím, že zaujímavý baráčik a v týchto 10 minútach sme toho nestihli moc veľa, ale no, už som z toho, ako som už hovoril, unavený a moc také väčšie to nechcem robiť, keď je to aj tak taká dekorácia. No a tu ešte dáme jeden blok a myslím si, že s docela zaujímavým domom na strome môžeme sa ísť pekne rozlúčiť a niečo úplne že najlepšie, ale tiež si nemyslím, že je to nejaký chátrajúci dom a na prežitie by to úplne že stačilo takýto dom, len nejaké pece a také veci by sa tam ešte mali pridať, ale to už nič. A každopádne ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám video páčilo, pokiaľ áno, dajte like, pokiaľ nie, napíšte do komentáru, čo zlepšiť. Pre viacero videí dajte odber a zvonček. Pošlite kamarátom, nechaj oni vidia toto video a my sa vidíme u ďalšieho videa, takže ahoj!